Nepriemu bož blaha. Však on... O, a vy ste... kto? Ja? Kto som? No. Ja znam ma tvár nejako, ale meno neviem. Ani Bohom neviem meno. Ústredný tajomník AMS. O, takže dobre. Takže ústredný... Vy ste po Bilachovi? Nie, ale po kom? Kto bol predtým ústredný? Kto bol predtým? Kto? Pán Jačre. Jačre, no takže... Dobre, bohužiaľ. Ako sa voláte? Martin. Ako? Vy ste odkiaľ? Ja som... Rudolf Vasky, Indymedia. Môj šéf sa volá Peter Sambe. Takže toto bude na YouTube, takže... Môže. Predseda KSS. Podpredseda. Ústredný tajomník. No. Ústredný tajomník, da. Predseda sme... je v inom meste na výsledku. Toto sme dávno nevedeli. Tie staré dobré časy. Sa pamätám na 1. maja, to bola krása. To bola krása. Všetci skandovali a my sme spievali. Na 1. mája cicina mi stála a vajíčka štrngali a riť moja strála. Takže bola sranda, no taktože my a sosmi si spievali, ale ostatní sme mali srandu tiež. To boli krásne časy na 1. mája, to sa nedá zabudnúť, to sa nedá zabudnúť, to bolo krásne, no. Takže dúfam, že bude tu, teraz o koľkej to má začať? O druhej. O druhej? No tak a my ideme pred parlament robiť bordel. Ešte predtým a môžem položiť jednu otázku. No, dobre, tak ďaká, lebo my pôjdeme pred parlament. Dobre, ďaká. Čo mi poviete na zmenu zákonodárneho? Takže takto.